Takže ľudia, vítam vás z nového videa a dneska tu máme story time. No, asi si hovoríte, ja som si dneska vylepšoval, takže vlastne 11. lebo to video vyjde 12. ak sa nemýlim, som si vylepšoval setup. Tu mám milované výtvory a LED svetlo som dal. A každopádne dneska bude story time o metúcich cenách v Lidlu. Tí, ktorí chodia do Lidla, viete, o čom hovorím. A takže ideme na video. Takže ľudia, viete, aké dojdete do Lidla a sú tam otvárate dvere, dojdete do Lidla. No. Neviem, že či to mám hovoriť, ale dobré ľudia, chodím do školy. Katastrofálne, ale aj tak pre vás budem točiť videa a točím pre vás videa. A tak to aj ostane. Tak išiel som kúpiť, máme kvety k MDŽ. No. A problém je ten, že no, taký jeden zamestnanec tam bol pri dverách, rozdával ženám kvety. A no, ja som mal ešte peniaze, no že idem kúpiť, no viete. Ale to nebolo to. Finálny boss Lidlu na mňa čakal. A to boli Lidl ceny. To znamená, že viete, ak sú tam tie ceny, že hore-dole? Že to, čo je hore, je dole a to, čo je cena. Že hore je cena, pod tým je výrobok, cena je dole a nad tým je výrobok. Strašne to je metúce, alebo nevieme, že ako vám to mám vysvetliť. Metúce to je jak kôň. Neviem ani, jak to mám vysvetliť, jak to je metúce. Tak som zobral dve kvety, lebo myslím, že to stojí 99 centov. Taký malý stromček. Dva som zobral. Idem k pokladni. No, bola na mne rada. A predavačka mi hovorí. Poprosím vás, 10 eur. Ja som to chcel zaplatiť 2 eurami, tak viete. A ona, že poprosím vás, 10 eur. A mal som vtedy peniaze, lebo sme boli na exkurzii. Ja si nosím sem tam peniaze aj len tak. Keď chcem. Keď sa mi nechce, tak nenosím. Ale aj tak by som si vtedy donesol peniaze, ale vlastne boli sme na exkurzii, tak som vlastne už peniaze mal. To znamená, že išiel som takže do Lidla. A tam ona, že poprosím vás 10 eur. A ja, že čo prosím? Zopakujte to. A ona, poprosím vás 10 eur. A ja, že však to stojí 99 centov jedno, že teraz mám zaplatiť 2 eura, nie? Ona, že tu mám napísané, že to stojí 10 eur. Dobre, tak idem teda povedala, že mám ísť naspäť, že tu mám ísť vrátiť, no. Išiel som. Ja tam čakám, ja volám každému jednému kontaktu a pýtam sa s tými Lidl cenami. Potom ku mne dojde jeden ten zamestnanec, ktorý rozdával tie kvety a hovorí mi, však ty mu, však, no, nie je náhodou tak, že hore je hore, že hore je dole a dole je hore. A je, že aha, super. No tak som teda kúpil potom správne nakoniec. Toto je, a teraz ideme na druhé story. Takže, viete, jak sú tie automaty v Lidli, že tie na to mlieko a tak, vanilkové mlieko, kapučino a tak. No tak ja som si chcel ísť po škole, zo školy sme si chceli skúpiť vanilkové mlieko. Ja mám také nešťastie, ľudia. Dojdem tam a mašina, na mašine je napísané Blue Display. Tam na mašine je taký oznam, že mašina je pokazená. Jaže, to nemyslíš vážne akurát, prečo ja mám takéto nešťastie, ľudia? Fakt tomu nechápem. Aspoň mám šťastie, že vy mňa pozeráte. Ste moje jediné šťastie, ďakujem vám. A vlastne to je všetko. Keby ste chceli ešte nejaký story time, tak mi povedzte. Ja pre vás story time natočím a vidíme sa u ďalšieho videa, takže čaute!